Zaradili sme sa k takým krajinám ako Grécko, ktoré má fašistov takisto v parlamente, tak my ich máme po novom taktiež, no a musíme všetko urobiť preto, aby sme ich z parlamentu dostali. Ale dostaneme ich iba vtedy, keď ľudia nebudú sklamaní, že všetci politici na nich kašľú. Takže to je našou úlohou im ukázať, že sľuby sa majú plniť a nie tak ako Bugár a Procházka, že týždeň po voľbách alebo dva dni po voľbách predáme svojich voličov za 30 strieborných.